Ahojte milí poslucháči, vítajte pri ďalšom školskom podcaste. Dnes tu máme špeciálnu vianočnú epizódu, v ktorej sa porozprávame o Vianociach, ako ich poznali naši predkovia, plné symboliky, mágii, starých rituálov, ktoré mali chrániť domácnosť a zabezpečiť dobrý rok. Vedeli ste, že štedrá večera mala kedysi 12 chodov? Naši predkovia nemali stromček ani svetielka a symbolom Vianoc bolo čosi úplne iné. Tradície sa menia a to tak rýchlo, že už teraz sú sviatky úplne iné, ako boli v našom detstve a o ďalších 30 rokov budú opäť iné. Symbolom Vianoc len donedávna nebol stromček. Vo Vatikáne nainštalovali prvý stromček až v roku 1982. Na Slovensku chudobné rodiny žili v malých príbytkoch, kam by sa strom nezmestil. Symbolom Vianoc bol predtým Betlehem. Vítam medzi nami žiakov 8. ročníka Saru, Lauru a Oleka, s ktorými si trochu viac priblížime vianočné zvyky a tradície na Slovensku. Ahojte, tešíte sa na Vianoce a vianočné prázdniny? Áno! A ja sa teším, veľmi, veď je to predsa najkrajšie a najočakávanejšie obdobie v roku. Tak poďme na to pekne po poriadku. Čo je tradícia? A čo je ten zvyk? Kedy sa zvyky stávajú tradíciami? Vianočné obdobie sa u nás v minulosti začínalo sviatkom svätého Ondreja 30. novembra. Sara, počula si napríklad z rozprávania starých rodičov o nejakých zvykoch a tradíciách na svätého Ondreja? Áno, počula. Ondrej je prvý zo zimných mystických sviatkov. Bol najmä vešteckým dňom, obľúbeným u dievčat. Dievčatá ujali horúce olvo do vody a z tvaru sa predpovedalo remeslo chlapca. Piekli koláčiky a na každý napísali meno chlapca. Ten, ktorý sa prilepil na plech, ten bol vyvolený. Hneď po Ondrejovi, a to 6. decembra, nasledoval obľúbený deň, hlavne u detí, a to sviatok svätého Mikuláša. Na Slovensku má sviatok svätého Mikuláša dlhú a krásnu tradíciu. Kedysi to nebola len sladká nádielka pre deti, ale aj čas, keď sa hodnotilo, kto bol dobrý a kto neposlúchal. A práve naše ľudové zvyky tomu dávali nezameniteľnú atmosféru. Po detinách chodili 3 postavy. Mikuláš, anjel a čert. Mikuláš predstavoval dobro, múdrosť a štedrosť. Anjel bol symbolom čistoty a ochrany. A čert, ten pripomínal, že zlé skutky sa nevyplácajú. Dobrým zvykom, ktorý platí dodnes, bolo, že deti zaspievali pesničku alebo povedali básničku, aby si zaslúžili odmenu. Kto neposlúchal, tomu čert symbolicky zaštrngal reťazou. A vy ste počúvali? Dostala si niečo na Mikuláša? Jasné. Deti si vyčistili čižmy a postavili ich do okien. A najčastejšie v nich našli jablká, orechy, sušené ovocie, medovníky. Niekedy aj drevená varecha pre neposlušných. Čokoláda prišla až neskôr. Čo myslíte, prečo je Mikuláš dôležitým dodnes? Pretože pripomína, že dobro, láskavosť a štedrosť majú miesto aj v dnešnom svete. A že aj malý darček dokáže vykúzliť veľkú radosť. Spoločne sa ponoríme do tajomných a zábavných slovenských zvykov, ktoré sa odohrávajú tesne pred Vianocami. Viete, kedy sa začínajú tie najväčšie zimné čary? Myslím, že u nás na Slovensku je to 13. decembra, na sviatok svätej Lucie. V ľudových vrstvách tradovalo, že Lucia bola najväčšia zo všetkých bosoriek, keď ju vraj ako strigu hodili do plameňov, nezhorela, ale žila ďalej. Dievčatá, viete si to predstaviť? Lucia bola vnímaná ako tajomná bytosť. V tomto období sa totiž noc predĺžuje a deň skracuje. A práve okolo Lucie bolo veľmi dôležité odháňať zlé démonické sily. Laura, vieš nám priblížiť nejaké zvyky na sviatok svätej Lucie? Áno, starodávny recept hovoril. Urobte čo najväčší buchot a lomozenie. V ten deň sa odvčadiaľ ozýval rámus, buchotanie a vresk. Chlapci a mládenci hádzali staré hrnce a črepy do vrát a dverí na maštaliach. Hrmotalo sa nádobami, ktoré sa našli na smetiskách. Verilo sa, že zlé sily sa takéhoto buchotu zľaknú a utečú pred náporom týchto čudesných zvukov.
Mali ľudia aj iné magické opatrenia na ochranu pred škodlivými silami? Babka mi rozprávala, že dospelí aj deti jedli cesnak, ktorý ich mal chrániť pred zlými duchmi. Mnohí si s ním dokonca robili krížik na čelo, aby zvýšili jeho ochranný účinok. Ďalej mi rozprávala o tom, ako ľudia robili kríž na dverách domov a stajní, a to cesnakom, posvätnou soľou a trojkráľovou kriedou. Veľmi dôležitú úlohu mali obecní pastieri. Tí obchádzali dedinu s veľkou trúbou, aby silným trúbením zaháňali bosorky. Tento hluk mal chrániť celú dedinu a chotár. A ako posledné pripomenula ľudsky, ktoré chodili po dedine. Boli to dievčatá, oblečené v bielej plachte, so zamúčenou tvárou a s husým brkom v ruke. Prípadne boli oblečené v čiernom a mali tváre zafarbené sadzou. Wow, Lauri, babka ti toho vyrozprávala veľa. A vieš aj niečo o Lucínom stolčeku? Áno, ak chcel niekto zistiť, kto je v dedine striga, mohol si vyrobiť Lucín stolček. Bol to najpopulárnejší prostriedok na odhalenie strig. Podľa návodu bolo potrebné každý deň od Lucie po štedrý deň na stromčeku niečo urobiť. Ak si hotový stolček jeho zhotoviteľ odniesol do kostola a sadol si naň počas polnočnej bohoslužby, mohol vidieť všetky miestne strigy. Alebo si ho odniesol ku krížu, urobil okolo seba kruh posvätnou kriedou a strigy sa mu ukázali. Dodnes sa zachovalo porekadlo. Robiť niečo ako od Lucie stolček, čo znamená zdĺhavo niečo robiť. Keďže čas okolo Lucie bol považovaný za priaznivý pre čary, tento deň sa robievali aj rôzne ľúbostné vežby. Sara, porozprávaš nám o nejakých? Jasné, no napríklad dievčatá robievali vežby s jablkom, z ktorého odriezli každé ráno pred východom slnka. Posledný krát do ňoho mali zahryznúť počas zvonenia na štedrý večer a pozerať sa na prvého muža. Meno tohto muža malo byť menom ich budúceho manžela. Ďalší často využívaný spôsob, ktorý sa zachoval až do dneška, bola príprava 13 lístkov s mužskými menami. Tieto sa pálili až do štedrého dňa, aby ten posledný nezhorený lístok prezradil meno ženicha. Od Lucie do Vianoc každá noc má svoju moc. Týchto 12 dní sa považovalo za veštiecké. Podľa počasia sa predpovedalo, aké budú jednotlivé mesiace v následujúcom roku. Ďalej zaujímavé bolo aj to, že na Luciu sa nesmelo priasť, šiť ani piecť chlieb. Porušenie zákazu vraj prinášalo choroby alebo neúrodu. Tak toto boli nejaké čary, či povery na sviatok svätej Lucie. Hoci dnes už berieme tieto zvyky ako skôr folklór, Lucia nám pripomína dôležitosť ochrany domova, rodiny a svetla v období najdlhších nocí roka. Teraz si už poďme povedať niečo o Vianociach. Vianoce alebo Vianočné sviatky sú kresťanské sviatky oslavujúce narodenie Ježiša Krista. Sú to aj sviatky pokoja a mieru. Tieto Vianočné sviatky sú každý rok oslavované miliardami ľudí na celom svete. Pred Vianocami je obdobie adventu, ktoré trvá presne 4 týždne. Vianočné sviatky trvajú od 24. do 26. decembra, aj keď sa Ježiš narodil 25. decembra. Na Slovensku je najdôležitejším dňom Vianoc 24. decembra, Štedrý deň. Každá rodina slávi Štedrý deň s viacerými zvykmi, ktoré sa líšia podľa regiónov, ale mnohé sú spoločné. Laura, a ako vy vo svojej rodine slávite Štedrý deň? Máte aj vy nejaké zvyky? S prípravou začíname už hneď ráno. Musíme celý byt poriadne popratovať, každý kút poriadne povymetať. Keď je všetko čisté, môžeme začať s prípravou večere. U nás doma jeme tradične kapustnicu, ktorá je domáca od našej babky. Príprava všetkého jedla, perníčkov, ozdôb a všetkého, čo treba, nám trvá celý deň. Samozrejme, pritom nesmie chýbať aj dobrá vianočná hudba. Okolo 6:00 sadáme ku stolu. Spoločne sa pomodlíme, zjeme oplátku s medom a cesnakom a pripijeme si muštom. Vychutnáme si výbornú večeru, na ktorú sa vždy veľmi tešíme. Moja babka zvykne dávať pod obrus rybie šupiny pre šťastie, ale my to nerobíme. Po večeri príde rad na darčeky pod stromčekom, ktorý už staviame na Mikuláša. Vždy musia byť úhľadne zabalené.
Pred pár rokmi sme zaviedli tradíciu ísť po večeri do babky, kde sa stretneme ako celá rodina. Prežijeme spolu nádherný čas plný radosti a smiechu. A keď prídeme od babky, je čas na našu klasiku – pelíšky. Na tento film sa teším celý rok a nádherne tým zakončíme Štedrý deň. Sara, ako tu je u vás doma? U nás doma začíname s prípravami už deň pred Štedrým dňom. Upratujeme, zdobíme stromček. Ráno už len doupratujeme posledné maličkosti. Ja s ockom, ako každý rok, chodíme po betlehemské svetlo do nášho kostola. Naším zvykom je ho odniesť každému z rodiny. Po návrate domov celý deň trávime spolu. Tatiek pripravuje ho slávnu kapusticu a ako v každej rodine ani u nás nesmie chýbať zemiakový šalát. Ten má na starosti vždy mamka. O atmosféru sa o nás starám ja, asi preto u nás nie je nikdy nuda. Po celodenných prípravách už nasledujú len fotky pod stromčekom. A večera. Po večeri si rozbalíme darčeky a pozeráme pelíšky alebo Perinbabu. Najväčší čaro Vianoc je podľa mňa, že celodenné stresy zakončíme polnočnou omšou v našom krásnom kostolíku, kde sa stretieme celá rodina. Ahoj Oleg, počúval si náš rozhovor o vianočných zvykoch na Slovensku? Poznáš aj ty nejaké z týchto zvykov, o ktorých sme sa rozprávali? Nie, prvýkrát som o tom počul, ale je to zaujímavé. Radi by sme sa teda dozvedeli aj o vašich ukrajinských vianočných zvykoch a tradíciách. Na štedrú večeru my sme jeme kuťu, to je kaša s makom a sušeným hroznom, rôzne druhy rýb, koláče, pyrohy, šalaty a cesnak s medom. Pred štedrou večerou my sme spievame koledy a na Vianoce my sme nedostávame žiadne darčeky. Bez darčekov? Au, to by zabolelo. Oleg, ďakujeme ti za tvoje zdieľanie vašich vianočných ukrajinských zvykov. Tieto vianočné tradície nám pripomínajú, aké dôležité bolo pre našich predkov chrániť svoje príbytky a tešiť sa na návrat svetla po najtemnejšom období roka. Zachovávajme tradície, sú mostom medzi minulosťou a prítomnosťou. Ďakujeme, že ste si s nami urobili výlet do sveta vianočných a slovenských zvykov a tradícií. A teraz si vypočujte krátku báseň v podaní žiačok 5. ročníka. Už sa blíži narodenie Ježiška. Už sa teším, keď pod stromčekom mamku ocka postískam. Všetkým oči rozžiaria sa z tej vianočnej nádhery. Že Ježiško dary poslal, každý večer uverí. Je to kúzlo krásnych Vianoc, srdce šťastím poskočí. Láska hreje ľudskú dušu, slza vchádza do očí. Prajeme vám krásne sviatky, nech je každý s rodinou. Nech sme šťastní, nech sme zdraví, nech zvon znieje krajinou. Drahí naši poslucháči, keď je už ten čas Vianoc, chcem vám popriať radosné a pokojné sviatky, plné lásky a dobrej nálady. Nech spolu s rodinou prežijete najkrajšie chvíle v roku a spoločne sa budete tešiť z nádhernej atmosféry. Želáme vám všetkým, našim poslucháčom, krásne Vianoce, plné lásky prežité v kruhu svojich najmilších. Dovidenia v novom roku!